Zdravstvujte, zdraví vás Fake Dog u ďalšieho vlogu a je tu so mnou náš verný priateľ a spolužiak Redcrafter. Takže čustvo nového videa zase z spoločnej vlogovej série. Dneska je to ale na Fake Dogov kanál. No tak čo Fake Dog, ideme sa prejsť? No poďme, hýbaj. Poďme tady, no. Dáčím kameru. Asi si mohli všimnúť zase o mojej bunde. A ak si, no. Poprchá troška, takže... No tomu verte inak, keď poprchá, čo hrozno. Ideme radšej dole. Nie. Maj, zaraz to nie. Sme na takom luxusnom kopčeku hliny. Tak po dole, tam je aj tak koniec. Takže ak ste si všimli, tak keď som pozeral našu vlogovú sériu, celú s Fake Dogom hlavne, tak ja som proste mal chuť to hodiť do korela a proste to spracovať tak, lebo Fake Dog kuse hovorí kšimli, nie všimli, ale kšimli. Ak ste si kšimli... Ak ste si všimli... Spokojný? Áno. Inak moc poprchať, tak tu nebudeme zužívať, poď. Po tu. Musíme to tu troška... No, hovorím. Musíme to tu poukazovať. Sme na kopci mesta, kde bývame. Nechceme ho moc ukazovať, lebo no viete, no. Väčšinou boli sme na kopci hliny tam. Asi si všimli. Lebo sa tu má kedysi stávať bytovka, ale nestá sa to. Tam dole pod nami je kúpalisko a tam je priehrada. A hen tam mám ďaleko chatu. Čiže povedz o tom niečo Redcrafter. No, takže my by sme moc nechceli vám povedať, kde bývate, ale niekto na nás svietil. No ešte tam v tom balkóne, Dilino. No, nevšímajme si ho. Nevšímame si. No a proste my môžeme ísť ďalej. A no proste to je asi všetko z tejto vlogovej série. Ešte ne. Ja moc vlogy netočím, veru, točívali sme iba z lyžiarského. Iba 3 sme natočili. 4 tam A ten boli. debil sponďatý laserom tam furt svieti. Zakývame mu. Ahoj, už schoval. No poď. Viete, jak Gerce povedal jednej mačke, že poď prejsť, tak ona, že bež, a ona sa rozbehla a išla preč. Gerce. Presne tak. Takže my sa môžeme schovať. Vlogy moc netočím, ale reku tak. Sme sa trošku predtým schovali. Nie pre hanbu, ale pretože nám to vadilo. Svietil nám do očí. A čo povieš na záver? Asi tak, že ľudia, ktorí bývajú v meste, by mali brať ohľad. Pozrite, ak to tu neškodňujú, tam je kybel. Tam. Vidíš, tam splaše. Mali by si viacej vážiť prírodu, za prvé. A za druhé, čo? Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Zanechajte like. Ak nie, tak dislike. Ale tento vlog by podľa mňa bol výborný. Aspoň sa mi zdá. A čo si ty na to myslíš o tom, Erce? Myslím si, že dobre, bavilo ma to, ale musíme rýchlo končiť, lebo začína mrholiť a už ma to dosť otravuje a o chvíľu má byť búrka. Ja si myslím aspoň. Takže čo? Takže ukončíme to už. Koľko to má? Ešte 2 minúty nejaké zostávajú. No ešte zostávajú 2 minútky, ale... No okej, takže my sa s vami lúčime u ďalšieho videa, možno z nejakej hry. A dneska Fake Dog začne natočiť, už mám Windows 8 a takže tak, takže majte sa. Konečne odznova. A ak ste si všimli, No. tak v popisku, neviem jak sa volá už, napísal, že máme točiť viacej Team Fortress, tak asi natočíme nejaké 2 videjka a až chce, nech dá do popisku vlogu
nech dá meno na Steame a môžeme natočiť. Takže... Takže ahoj, to bol môj starý. Takže čus. Čus.